Nech sa páči. Prosím, odkiaľ... Prosím vás pekne, niečo vám chcem oznámiť. Smečko, Enko, Actuality. Od teraz ani do budúcna vám nebudem odpovedať na žiadne otázky. Pre nás za tých 8 rokov, som bol veľmi zdržanlivý, ale už nemusím byť. Za tých 8 rokov ste jedna PR agentúra a vy ako redaktori ste len propagandisti. Takže vám odpovedať nebudem. Ak má niekto ešte ďalší z redaktorov otázku, rád odpoviem. Nech sa páči. Reakcia Borisa Kolára na otázku mojej kolegyne ma vôbec neprekvapila. Žiaľ, toto je bežná skúsenosť, že politici, ktorí sú vystavení ostrej kritike novinárov, takýmto spôsobom reagujú. Mne len môže byť ľúto, že Boris Kolár sa pridáva do klubu Roberta Fica, Andreja Danka a mnohých ďalších, ktorí sa takto rozhodli riešiť kritiku.